Považoval som za potrebné, aby prvýkrát v histórii na tlačovú konferenciu prišiel riaditeľ vojenského spravodajstva, aby aj on vám vysvetlil niektoré veci, ktoré samozrejme mu zákon dovoluje, a aby sme sa porozprávali o témach, ktoré boli dnes medializované v denníku SME a o ktorých rozprávali kolegovia, či už bývalý minister Galko alebo predseda osobitného kontrolného výboru Martin Fedor. V prvom rade chcem povedať, že ja som bol prvý, ktorý v decembri zvolal tlačovú konferenciu a informoval vás o tom, že na trhu medzi novinármi kolujú materiály, ktoré môžu uškodiť vojenskému spravodajstvu a rezortu tým, že odkryjú niektoré či už materiálne alebo objektové prostriedky vojenského spravodajstva a môže prísť k ekonomickým škodám. Toto bol jediný dôvod, ktorý ma tomu viedol. Ja som prvý, ktorý, keby som dostal do rúk relevantné doklady, ktoré by nasvedčovali, že bol spáchaný trestný čin, bol by som prvý, ktorý uteká na generálnu prokuratúru a podá podnet na začatie trestného stíhania. S takýmito materiálmi som sa však ja nestretol. Stretol som sa s mnohými dezinformačnými slohovými prácami, ktoré kolovali, a ďakujem mnohým z vás, ktorí mi ich ukázali a ktorí, hoci ich mali k dispozícii, ich nepoužili. Poviem vám pár príkladov, pretože dnes je situácia taká, že neviem, čo bolo doručené a čo je obsahom toho materiálu, ktorý je na osobitnom kontrolnom výbore, je na správnom mieste, a súhlasím s tým, čo povedal predseda výboru, že v prípade, že sa zistí, že sú to relevantné doklady, ktoré unikli, a ja vám dokážem, že unikli nie za tejto vlády, ale za predchádzajúcej vlády. A ak sú pravdivé a relevantné, tak patria tam, kde naznačil pán predseda výboru, orgánom činným v trestnom konaní, a treba ich prešetriť. Poviem vám, aké ja som mal informácie a aké kolovali správy na pána Skúru. Preto si myslím, že sú to vymyslené a vykonštruované slohové práce. Pokiaľ teda nemáte iný materiál, ako som mal ja, dnes neviem, ktorý máte. Chcem povedať, ak je to tá správa, kde sa píše, že pán Nicholson a novinár Nicholson a pán Skuhra destabilizujú, majú záujem na destabilizácii a Slovenska a majú určité úmysly, aby poškodzovali záujmy Slovenskej republiky. To bolo asi 40 strán. Mal som informácie a mal som písomné doklady, ale zase slohová práca, že pán Šátek, zhodou okolností tam bolo napísané Vladimír Šátek a nie Jozef, tak asi si niekto nedal dostatočnú robotu. Pán Šátek s pánom advokátom Kvasnicom a znova s pánom Skubrom, ktorý tam zase bol uvedený ako Jaroslav, on je Lubomír, teda podotýkam, takéto boli slohové práce, majú podobné úmysly ako v tom prvom materiáli. Boli to modifikované zmôžky lží, kde sa samozrejme nejakým spôsobom vždy dala nejaká hodnoverná informácia, aby to vyzeralo, že to je relevantný materiál. V týchto materiáloch sa píšu, a sú tam ďalšie iné pochybenia, typu, že pán Skuhra ako šéf VSS-ky ovplyvňoval a čo robil. On bol predsa vo Voske, nie vo VSS-ke. A množstvo ďalších skutočností. Čo je však zaujímavé na tomto materiáli, a smejem sa na tom, keď môj predchodca, za ktorého sa tu diali škandalózne veci, odpočúvali sa novinári, nezákonne sa odpočúvalo množstvo iných ľudí, dosadil do funkcií ľudí, ktorí na to nemali, či už profesionálnu, alebo akúkoľvek inú ingredienciu, aby mohli riadiť takúto inštitúciu. A toto je dôsledok toho. On povie, že toto je, niekto povie, že to je Gorila 2, alebo že ja mám vyvodiť za to nejakú zodpovednosť, alebo niekto bude vyzývať premiéra, aby ma odvolal. Pýtam sa, tak v prvom rade, za čo? A po druhé, toto je škandál bývalej vlády. A ak je ten materiál hodnoverný a naozaj má tie znaky, ktoré má mať, tak musel odísť zo služieb pred 13. marcom 2012, pretože tu je doklad, že 13. marcom 2012, tu je doklad, aj s podpisom pani Radičovej, ktorá následne dala disciplinárne riešiť pána Mikulca, že
13. marca boli tieto materiály skartované oficiálne. A podotknem vám ten dátum, zamyslite sa na to. 13. marca, pondelok, 10. boli voľby. Potrebovali pozametať na službách, aby sa po nich tento hnoj nenašiel. A aby mohli vytvárať takéto materiály, o ktorých som vám hovoril, ak sú to tieto materiály. Ja ešte som nedostal tento materiál a neviem ho posúdiť, čo tam je napísané. Ale budem samozrejme, ak sú tam hodnoverné informácie, tak budem samozrejme vyvozovať z tohto dôsledku. Chcem povedať, že tu platí nulová tolerancia, ktorú som povedal na úvod, keď som nastupoval do funkcie. Povedzte mi, ktorý predchádzajúci minister nechal vo vysokej funkcii na vojenskom spravodajstve riaditeľa ako ja, pána Tybenského, pretože si myslím, že to je slušný a profesionálny človek. Dokonca pani Radičová pri odovzdávaní funkcií mi so zdvihnutým prstom ma upozorňoval, že bude prísne sledovať moje kroky, ako naložím s pánom Tybenským, pretože sa je osvedčil pri čistení toho hnoja, ktorý tu ostal za ten posledný mesiac. Ten človek tu je, ale aj jeho sa týka. Ako náhle sa preukáže akékoľvek pochybenie, akékoľvek šafárenie, pôjde každý preč. A samozrejme vyvodím aj iné a dám podnet na začiatie trestného stíhania. Takže vás žiadam, a ja som rád, že denník SME ak disponoval týmito materiálmi a dal ich a sú relevantné, áno, je to materiál pre orgány činné v trestnom konaní, bol by to prvý materiál, pretože ja som s takýmto relevantným materiálom nikdy nepracoval. Čo som sa len dozvedel z médií, môžem trošku k tomu povedať, že a vysvetliť vám, a možno pán riaditeľ viacej, čo mu zákon dovolí, že ak by prichádzalo aj k takýmto narábaniam s nehnuteľnosťami medzi fyzickými osobami a právnickými osobami, to ešte neznamená, že tie objekty alebo tie finančné prostriedky odišli zo systému. Tá služba pracuje svojimi metodami dlhé roky. Toto sú rôzne nástroje. Ale toto treba určite do poslednej bodky prešetriť a zaoberať sa tým. Ale do tej doby, kým nezistíme, aký to je materiál, či je relevantný, ja nemôžem personálne ani nijak riešiť prípadne tých ľudí, ktorí sú tam spomínaní. Ďakujem, pán minister. Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som prispel k objasneniu súvislostí, ktoré nás všetkých trápia, ktorí sa dnes hovorí súvislosti s činnosťou vojenského spravodajstva. Samozrejme, budem rozprávať v medziach tak, ako mi dovolí zákon o vojenskom spravodajstve, zákon o ochrane utajovanej skutočnosti. Tým dokumentom, ktoré kolujú vo verejnosti, môžem predpokladať, ktoré sú to, alebo aké sú to. Môžem povedať len toľko, že sú zmanipulované a účelovo vytvorené na to, aby boli diskreditovaní súčasné osoby, spravodajskí dôstojníci a funkcionári vojenského spravodajstva, ktorí sú dnes na funkciách. Chcem vám poďakovať aj z mojej úrovne, hlavne preto, že narábate s takýmito informáciami alebo dokumentami citlivo. Urobili ste to najlepšie, čo bolo treba urobiť. Odovzdali ste časť dokumentov, alebo teda jednu kopiu dokumentov parlamentnému kontrolnému výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva a takisto aj orgánom činným v trestnom konaní. Chcem podotknúť, že publikovaním alebo zneužitím takýchto dokumentov by mohlo dôjsť k škodám, a to takým škodám, že by sa to mohlo hrať aj o ľudské životy, o zdravie a životy tých osôb, ktoré sa venujú výkonu spravodajskej činnosti. Ja vám garantujem, že vo vojenskom spravodajstve nedošlo a nedochádza k zneužívaniu finančných prostriedkov a každé euro dokážeme, samozrejme nie na tejto pôde, ale v prípade potreby, pre orgány činné v trestnom konaní vydokladovať. Chcem podotknúť jednu skutočnosť. Ja som sa oboznámil po nástupe do funkcie v apríli minulého roku s prebiehajúcim vyšetrovaním, ktoré sa uskutočňovalo na VOSKE, na Vojenskom obrannom spravodajstve, ešte vtedy.
Vtedy som sa s tým oboznámil. Toto vyšetrovanie bolo v zmysle našich interných kontrolných mechanizmov ukončené. Pani bývalá premiérka Radičová ako premiérka, ktorá bola poverená riadením ministerstva obrany, tak vydala pokyn pre vtedajšieho riaditeľa Vojenského obranného spravodajstva, aby celý spisový materiál, ktorý bol sústredený k tomuto vyšetrovaniu, aby poskytol generálnej prokuratúre. Čo sa aj udialo? Stalo sa to 25. apríla 2012 a vrátenie spisových materiálov bolo začiatkom mája. S tým, že ich zasielajú pre naše využitia, alebo pre nich sú nevyužiteľné. Ale možno na doplnenie ja mám aj takú jednu otázku. Prečo si myslíte, že človek, ktorý bol na vysokom poste, tieto materiály dal skartovať? Prečo nenaložil tak s nimi, ako mal pokyn od premiérky, že mal ísť za ministrom vnútra Lipšicom, ktorý keď ho vyzval, čo sám potvrdil, keď ho vyzval, aby mu predložil originály, tak ich zobral, odišiel a skartoval. To je otázka. A domyslite si prečo. Ďalej sa pýtam, prečo? A myslíte si, že minister Galko, James Bond, ktorý, a poviem to na plné ústa, ktorý bol pre vojenské služby najhorším ministrom, aký tu mohol byť, že ten, ktorý chodil online počúvať svoje sekretárky a šoférov na služby a zneužíval tieto služby, tak ten by nevedel o takomto porušovaní ekonomických pravidel. Ten, ktorý zvolával tlačovku na každé porušenie a dal 20 trestných oznámení, ten o tomto nemohol vedieť. Ten, ktorý tohoto pána nominoval a uviedol do funkcie, mne sa to nezdá. A keď o tom vedel, tak mal konať. Ale aj toto mi vykazuje znaky, že ten materiál, aspoň tie, ktoré som ja videl, že nie sú relevantné a že nie sú pravdivé. Pokiaľ máte iný, samozrejme, orgány budú konať. Ešte doplním. Bývalý riaditeľ vojenskej spravodajskej služby nemal nikdy záujem tieto materiály dostať do roviny procesného konania. Tieto materiály boli vytvorené za účelom diskreditácie. Tak ako povedal pán minister, materiály boli skartované, o čom máme dôkaz v službe, na pokyn bývalého riaditeľa VSS, pána Mikulca. Pán Tybenský, vtedajší riaditeľ VOS, dostal úlohu od pani bývalej premiérky Radičovej, aby urobil súčinnostné rokovanie s pánom riaditeľom VSS Mikulcom, a aby zagarantoval dôsledné vyšetrenie celého prípadu všetkých súvislostí. Máme k dispozícii, čo môžeme poskytnúť orgánom činným v trestnom konaní, lebo je to utajovaný materiál, že takto pán Tybenský urobil a pán riaditeľ VSS Mikulec odpovedal na túto žiadosť tým, že predbežné posúdenie, teraz citujem, hovorí o dôkazovej núdzi a podanie trestného oznámenia môže spôsobiť nenapraviteľné škody. Ďalej boli prešetrované rôzne prepojenia osôb, taktiež nemôžem byť konkrétnejší, a ja len ocitujem poslednú vetu, s menovanými bol uskutočnený pohovor s cieľom objasnenia možného prepojenia s vyšetrovanými skutočnosťami. To prepojenia neboli potvrdené. Môžem vám ešte konkrétnejšie, veľmi v krátkosti povedať, vy píšete vo svojich materiáloch o tom, že v jednom trezore, ktorý bol chránený, sa nachádzali utajené skutočnosti a tento bol nejakým spôsobom napadnutý a boli z neho ukradnuté utajené materiály. Toto sa taktiež prešetrovalo, kde sa vylúčilo, že by sa nejaký trezor nachádzal, že by sa tento trezor nachádzal v chránenom priestore, že by sa v ňom nachádzali utajované materiály
A dokonca ľudia, ktorí sa to týkalo, prešli aj cez poligrafické vyšetrenie s negatívnym výsledkom. Ja už len poslednú vetu a zdúplujem to znova. Je to, ak je toto pravé, tak je to škandál, ktorý vznikol a uskutočnil sa za minulej vlády. A môže si kto chce hovoriť, čo chce, vieme to vydokladovať a určite budeme súčinní orgánom činným trestom.